Pri projektovaní obchodného centra Domos o rozvoji 1500 m2 sme hľadali riešenie, ktoré nám zabezpečí minimalizáciu prevádzkových nákladov a súčasne zabezpečí komfort pre našich zákazníkov a zamestnancov. Chceli sme niečo, čo bude fungovať počas celého roka, a to ako aj v lete, tak aj v zime. Pre túto predajňu sme nainštalovali teplné čerpadlá vzduch-vzduch od výrobcu Mitsubishi Electric. Tieto systémy sú ideálne pre väčšie objekty, pretože vám poskytujú veľmi efektívne celočné vykurovanie a v letnom období zabezpečia komfortné chladenie priestoru. Zdrojom energie pre tieto teplné čerpadlá je iba vonkajší vzduch, netreba robiť žiadne vrty ani zemné kolektory. Tieto systémy sú veľmi jednoduché na montáž, sú vhodné buď do novostavieb alebo aj do existujúcich objektov. Klimatech Piešťany nám navrhol a nainštaloval riešenie s využitím tepelného čerpadla Mitsubishi, tak aby sme maximálne využili energiu z fotovoltickej elektrárne, ktorá je na streche obchodného centra Domos. Tento projekt bol pre nás zaujímavý, čo sa týka technického riešenia. Museli sme sa popasovať s viacerými technickými výzvami, ako napríklad optimálne rozloženie vnútorných jednotiek, aby bol rovnaký komfort v režime vykurovania aj chladenia v celej predajni. Ďalšou výzvou bolo prepojenie teplného čerpadla a fotovoltickej elektrárne, aby sme maximalizovali energetickú efektivitu. Domos ponúka svojim zákazníkom široký sortiment energeticky úsporných inteligentných spotrebičov. Rovnaké boli aj naše očakávania a aj preto sme zvolili túto spoluprácu. Tento systém nám už viac ako 7 rokov zabezpečuje výrazné zníženie nákladov o viac ako 50%. Ďakujeme, s výsledkom sme nadmieru spokojní.